Ja často pod ligotom cudzích hviezd som líhal. A v cudzích mestách cudzí jedával som chlieb. Na cudzie hory i na moria som sa díval a počúval čierne blues i rytmus kastaniet. Ja poznám cudzie peklo a poznám cudzí raj, aj vôňu cudzích kvetov. No poznám ten svoj krásny, rodný kraj. Nepoznám inú takú zem, čo skvostnejší má diadém. Zo smrekov, javorov i briest, zo svitu mesiaca i hviezd, kde rieka bystrejší má spát a človek má človeka rád, kde matky večmi ľúbia synov, kde pieseň kráča javorinou, kde nad Bravom smelšie krúži oroták, kde sú modravejšie ráno v údolí, kde ťa taký svieži Vánok povlaží, keď si ideš do polí, kde sú kvety s väčšou láskou sadené, kde sa voňavejší chlieb urodí nám len tam, kde svoj domov máš. Áno, tam len práve tam. Takmer na deň 37 rokov dozadu na tomto mieste prišli sem ľudia so sviečkami v rukách a demonštrovali za svoje práva. Dnes sme tu my a chceme, či demonštrovať, alebo ako to nazveme, za najzákladnejšie právo, aby tu nebola vojna na Slovensku, aby na Slovensku bol mier. A pri tejto príležitosti apelujeme na slovenskú vládu a najmä na premiéra Roberta Fica, aby neustúpili z toho sľubu, že ani jeden slovenský vojak nepôjde na Ukrajinu. A že ani jeden cent zo slovenského rozpočtu a zo slovenských peňazí nepôjde na vyzbrojovanie Ukrajiny. Ale my teraz, keď chceme sa vyjadrovať, manifestovať za mier na Slovensku, tak chcel by som pripomenúť projekt, o ktorom sa už hovorilo aj vo verejnom priestore. A síce, že nadišiel čas, aby Slovensko vyhlásilo neutralitu. Pozrite sa, keď už Amerika a Rusko nachádzajú spoločnú reč, tak práve neutrálne Slovensko by do toho mohlo dobre zapadnúť. Predstavte si takýto pás neutrálnych štátov. Švajčiarsko, Rakúsko, Slovensko a Ukrajina. Pretože keď sa táto vojna na Ukrajine skončí, je veľmi pravdepodobné, že Ukrajina bude pokračovať ako neutrálny štát. A cez takýto pás neutrálnych štátov
by nemohla prejsť žiadna armáda zo severu na juh a opačne z juhu na sever. Nemohlo by preletieť žiadne vojenské lietadlo. Nemohla by preletieť žiadna vojenská raketa. No to by bola záruka, že minimálne v tejto a veľkej časti Európy proste vojnový konflikt nemôže začať. K tomu, čo som hovoril, že čo by mala urobiť slovenská vláda, alebo čo by nemala ustúpiť slovenská vláda, treba ešte doplniť jednu podmienku. A to podmienku, ktorá záleží na nás. My nesmieme dopustiť, aby na Slovensku prepukol slovenský Majdan. Nesmieme prepustiť, aby sa tu mimo ústavy Slovenskej republiky na uliciach a na námestiach menila vláda, menila moc a menila politika. Keby došlo ku slovenskému Majdanu, a pozor, sú na inom námestí a v iných mestách sú ľudia, ktorí by veľmi radi taký Majdan urobili, ale potom slovenskí vojaci by veľmi rýchlo išli na Ukrajinu, slovenské letiska by sa veľmi rýchlo stali letiskami, na ktorých by pristávali a štartovali by vojenské lietadlá, síce zo zahraničia, zo západu, ale potom aby operovali nad Ukrajinou a kdekoľvek, kde ešte ďalej. A preto je našou povinnosťou, aby sme nedopustili slovenský Majdan. A toto zhromaždenie, aj keď nemáme také prostriedky, ako mávajú tí druhí, ale však dúfajme, že už dlho ich nebudú mať, toto zhromaždenie smeruje okrem iného aj k tomu, aby sme sa my presvedčili a zopakovali sme si, že nesmieme pripustiť slovenský Majdan. A na záver dovoľte, aby som poslal jeden pozdrav do zahraničia. A kto chce a kto bude s ním súhlasiť, môže sa pridať, povedzme, že potleskom. Chcem poslať pozdrav prezidentovi nášho bratského národa Srbska, Aleksandrovi Vučičovi. Aleksandr Vučič už mesiace čelí tiež takým rôznym demonštráciám, v podstate pokusu o srbský Majdan. Pretože veľmi by niektorým ľuďom v zahraničí, možno že aj u nás, veľmi by sa hodilo, keby miesto Maďarska a Slovenska pribudol, alebo nepribudol tretí štát, Srbsko, aby sme takto vytvorili blok a boli by sme silnejší pri zachovávaní ústavného poriadku, aspoň tu v strednej Európe. A preto odtiaľto z Bratislavy posielame do Belehradu bratskému srbskému národu a jeho prezidentovi Aleksandrovi Vučičovi bojovný pozdrav. A lúčim sa teraz tu na pozdravom dovidenia, pretože takéto zhromaždenie, a možno nielen v Bratislave, ale v iných mestách, chceme ešte zopakovať a preto, povedal by som, počítajte s tým, že bude potrebné, aby sme sa udržiavali v nálade takej, aby sme si boli schopní zachovať svoju vládu a svoje veci vo svojich vlastných rukách. Tak teda, dovidenia. Praha zdraví Bratislavu. Milí přátelé, přijali jsme vás podpořit za Československé mírové fórum. Považujeme za velmi důležité podpořit mír na Slovensku i mír v České republice. Letos je to již 80 let, kdy skončila nejstrašnější válka v dějinách lidstva, druhá světová válka. Letos slavíme 80. výročí osvobození našeho tehdejšího společného státu Československa, a to Rudou armádou. Dnes jsme ale v Evropě svědky
válečného štvaní a lživého přepisování historie, kdy se z agresora dělá oběť a z oběti agresor. Evropský parlament schválil dne 18.9.2019 usnesení o významu evropské paměti pro budoucnost Evropy, které lživě přepisuje dějiny. Dokument má číslo 2019/2819. Toto evropské usnesení dává na stejnou rovinu vinu Německa a Sovětského svazu při zahájení druhé světové války. Úplně pomíjí význam Sovětského svazu na poražení nacistického Německa a v některých bodech z něj dělá dokonce hlavního viníka. Různí politici začínají již zcela oficiálně hovořit o tom, že Adolf Hitler zaútočil v červnu roku 1941 na Sovětský svaz preventivně, aby Evropu zbavil bolševismu. Za hlavního agresora druhé světové války začínají označovat Sovětský svaz. A o Německu začínají hovořit v tom smyslu, že vlastně bránilo Evropu před bolševismem z Ruska. Ale každý, kdo nezná svoji pravdivou minulost, je odsouzen k jejímu opakování. A přesně to se bohužel dnes děje. Dochází k militarizaci Evropy. V Evropské unii dochází k totální likvidaci průmyslu. Evropa nemá žádný ekonomický plán na jeho záchranu, nemá žádný plán na záchranu své stability a blahobytu. Jediný program, která Evropská unie začíná prosazovat, je válečný průmysl a horečné zbrojení podle vzoru nacistického Německa z roku 1933. Tehdy Německo začalo pumpovat veřejné peníze do zbrojního průmyslu a militarizovat původní výrobní závody. A přesně to má v plánu nyní Evropská unie. A stejně jako tehdy je i dnes v plánu, že všechny náklady a státní půjčky na toto zbrojení budou uhrazeny po předpokládané vítězné válce kořistí z Ruska. Tedy úplně stejně, jako to kdysi plánoval Hitler. Evropská komise diskutuje o plánu, jak přesunout, jinými slovy ukrást, úspory drobných střadatelů, tedy nás všech, z bankovních účtů a přeměnit je v takzvané investice na obranu. Evropští i čeští pseudopolitici jsou posedlí válkou s Ruskem a přejí si ji rozpoutat. Například český premiér řekl před 2 dny, že Rusko se prý nezastaví a že máme 4 až 6 let, abychom se připravili. Tedy abychom zbrojili a připravili se na válku. Český prezident zase při setkání s občany řekl, že je potřeba udělat cokoliv, aby včera nezvítězili ve volbách proruské strany. Také chce snížit věk, od kdy by měly děti volební právo na 16 let, protože prý už politice rozumí. A dále říká, že starší občané by již neměli mít právo volit. Věková hranice by tedy měla být 16 až 70 let. Český prezident také tento týden veřejně sdělil, že věří, že česká společnost je připravená na to, že v případě války vezmou lidé zbraň do ruky a půjdou bránit svou zemi. Český prezident i český premiér mají syny, ale ty na frontu nikdy nepošlou. Pošlou tam však občany, své voliče. A na to mnoho lidí zapomíná, že si ve volbách dobrovolně volí své katy. My s tímto nesouhlasíme, my podporujeme mír. Dovolte mi, aby som za nás starších povedal niekoľko slov. Viete, keď skončili voľby do Národnej rady, tak vtedy okrem iného progresívci povedali, urobíme všetko, aby bolo koniec Fica. Robili skutočne všetko, čo mohli, pretože na tých zhromaždeniach, ja som raz išiel okolo toho zhromaždenia, tak ten pán, čo potom strieľal po pánovi Ficovi, tak nenadával a nebudem teda hovoriť slova sprosté, ale chcem povedať tak, že vlastne mi vyhrozoval. Viete, škoda, že polícia, to, čo som ja im oznámil, že to nevyriešila, možno by nebolo došlo k ústrelbe.
A tento človek dvakrát ma tu v Bratislave, zrovna v piatok, keď bolo zhromaždenie pred Národnou radou, tak akurát tam ma vždy stretol. Takže mal som takú trochu smolu, ale nechcem povedať, že to je len v Bratislave. Viete, odtedy, čo sa udialo po voľbách a po voľbách prezidenta, tak tie vzťahy sa ďaleko zhoršie, pretože ja keď chodím zhruba 2 až 3 krát za týždeň do Bratislavy, tak aj vo vlaku sa stane. Na stanici, že mi nadávajú. Dokonca do schránky mi dávajú kamene. Na znak toho, že mám skončiť. Je to veľmi nepríjemné. Vlastne ešte tam mi napísali aj to, že my vieme, kde mám bývať syn. Viete, a toto je nepríjemné. Prečo niekomu... Ja som za svoj názor nikomu nikdy nenadával. Mám ho stále ten istý a domnievam sa, že vojna nepatrí na naše územie. Veď sme na ňu doplatili koľkými životmi. Ja viem, že tu bola veľká genocída a tak ďalej, ale treba si uvedomiť, že tu padlo kopolu Slovanov, Slovákov a pri oslobodovaní na Československého armádneho zboru. To viete dobre. Za pár dní budeme oslavovať okrúhle výročie oslobodenia nášho krásneho Slovenska. 4.4. bola oslobodená Bratislava, ale bol oslobodený aj Liptovský Mikuláš. A už dnes viem, že tam určite dôchodci budú na vrchu spievať, pretože my to vždy oslávime ako veľký sviatok, že skončila druhá svetová vojna. A sme radi a oslávime aj to, že skončila prvá svetová vojna. Prelievanie krvi. Proste to najdrahšie, čo ľudia majú, a to sú ľudské životy. A takisto sa tieto ľudské životy, viete dobre, že vlastne teraz aj na Ukrajine oni prichádzajú a určite máme, ale aj otcovia sú nešťastní z toho, že tí mladí ľudia tam niekde strácajú životy. Je treba urobiť všetko preto, aby naozaj v tej našej krásnej Európe bol mier. A my zo skúsenosti vieme, že veľmi ťažko sa nadobúda mier a veľmi rýchlo sa dokáže stratiť. Takže ešte raz vám poviem tak, je treba zvážiť, že či nemáme urobiť takéto zhromaždenia, ako tu bolo povedané, aj v ďalších mestách, pretože oni sa nezastavia pred ničím. Stretli sme sa tu kvôli tomu, že chceme ukázať, že mier je pre nás veľmi dôležitý, a aj kvôli tomu, že chceme poukázať na to, že progresivizmus ako politická filozofia progresívneho Slovenska a slovenských liberálov neznamená v žiadnom prípade pokrok, ale deštrukciu. Pretože progres a progresivizmus, ktorý by sa mal opierať o fakty, vedu, históriu, robí presný opak. Tí, ktorí tvrdia, že sa opierajú o vedu, zároveň popierajú, že biologicky je na celom svete a v celom živočíšnom prostredí dané, že existujú len dve pohlavia. Jaké fakty? Jaká veda? Ľudia, ktorí sa chcú opierať o fakty, nemôžu predsa prekrúcať históriu a práve tí liberálni progresívci, tí dúhoví marxisti robia presne to, a pomenoval to náš brat z Prahy, ktorý bol mojím predrečníkom. To my nesmieme nikdy dopustiť, pretože ten, kto si neváži samého seba, kto si neváži vlastnú históriu, si nezaslúži rešpekt od žiadneho iného a od žiadneho iného národa. Preto musíme bojovať proti tomu monopólu na politiku, ktorý sem Deep State chce naimplementovať. To si musíme všetci uvedomiť. A som veľmi rád, že ste tu tak, ako tu ste, pretože vidím, že sú stále ľudia, ktorí za seba, za národ, za náš štát, za náš domov, Slovensko, sú ochotní zabojovať. Tak ako my ostatní. Pretože nemôže jednotlivec bojovať do nekonečna za všetkých. A o tom progresivizme môžeme pokračovať ďalej. Pretože neskončilo to len pri tých historických prekrútených faktoch, ktoré nám tu podsúvajú. Nekončí to ani pri tom prekrúcaní biológie. Ľudia, ktorí presádzujú ten progresivistický pohľad na svet cez politiku, cez ich médiá na Slovensku, zašli totiž to ešte ďalej. Útočia na tradičnú rodinu. Tým pádom útočia na prirodzené rozmnožovanie
nás Slovákov, slovenského národa. Ja vám naozaj ďakujem, že tu dnes ste a tak, ako pán Čarnogórsky povedal, hovorím vám dovidenia. Pretože verím, že v blízkej budúcnosti, možno aj v iných mestách ako v Bratislave, sa ešte uvidíme a tlieskam vám, že ste tu prišli. Ďakujem. Vážené panie, vážení páni, tu pred sochou nášho veľkého barda, poetu Pavla Orsága Hviezdoslava, dovoľte, aby som vás zoznámil s jeho nádhernou básňou Som Slovan. Riecť mám, kto som, či svetlom a či stínom, bo iné vám nič jasna nepridá. O, slepci, veď na oceáne synom sme preca nie, kde voda a voda len jednofarbá. Už keď chcete, synom som v svete najväčšieho národa. Či k poznaniu už dosť? Vraj známok chcete viac ešte, Bože, mnohý obor v svete? Odhalím ich. Lež čím zrozumiete? Keď Boh chcel stvoriť svet, tu slovo len bolo, všemoc, ktoré znieslo vzmes. A pred mžikom, kde všetko nehotovo a mŕtvo, už sa hýba skrz sa cestu, hustne noc, tam kmitá na ružovo hľa slnce, hviezdy, zem, huk mora, les. Konečne človek. Ha! No slovo slova, či dostačí vám, čo vás chaos chová? Som Slovan. Slovan. Či to pečať nová? Deň kráľom je, noc družkou jeho iste. Dňa kráľa trón mi dvojsté zore sú, opustil prestol ranný koruniste a kráča ríšou v každom okresu navštíviať svojeť háj, kvet, vody čisté. Jak prešiel, anjeli tu vynesú hneď diadém a v čelo složia v noci. Že moc sa strieda v sláve, sláva v moci, som Slovan. Nuž jak príklad dňa a noci. Som Slovan, Slavian. Čujte, vedzte teda, keď nevidíte známky na čele, tak myslím, meno to sa zmýliť nedá, jak v týždni nie deň svätej nedele. To názov, nie jak dáka páska bledá, to písmená složené umele v skvost plný jasu v trblietavé pruhy. Snáď oslepil vás to ten jagod tuhý? Som Slovan, či to nie pás mena z dúhy? No závidíte, iste moje meno. Keď hýkli ste a jak list osiky sa chviete túhou, vám by privlastneno. Hej, nedám. Nedám, lebo to dar veľký, dar už pri krste, amulet i veno. Tie písmená, to k sláve rebríky. Hej, závidíte česť tú, slávu mnohú, pest zatínate a spierate nohu. Som Slovan, sláva na výsostiach Bohu. Priatelia, ja som mal také 3 body môjho osobného volebného programu. Mier, prosperita národa, čiže ekonomika a zabezpečenie prežitia národa. Zhubná, liberálna, progresívna ideológia ide priamo proti prežitiu národa, popieraním základných atribútov, na ktorých sme boli vybudovaní. Vyrástli sme na stabilnej rodine. Otec, hlava rodiny, mama, ktorá vychováva tie deti a zabezpečuje teplo tej rodiny. Ak by sme dneska hlásali takúto ideológiu, tak nám progresívci na to majú termín. Rodový stereotyp. Dneska, keď otec živiteľ a matka, ktorá vychováva tú budúcu generáciu, tak to je rodový stereotyp, ktorý treba odstrániť. A mohol by som hovoriť ďalšie a ďalšie veci, ktoré všetci dobre poznáte. Takže to je o prežití národa. A to najdôležitejšie, alebo jedno z najdôležitejších,
je zabrániť rozkladu tohto nášho spoločenstva aj cez riadenú migráciu, že sa sem cieľene nasúva už mnoho rokov cudzia populácia inej viery s vysokou pôrodnosťou. A táto vláda našla tú odvahu a stavia sa roky proti týmto veciam a tým pádom si nevyslúžila nejaké pochvaly zo západu a celé takéto šírenie tej nenávisti vyústilo v tú smutnú udalosť atentát na premiéra. Pán Čarnogórsky aj spomínal sviečkovú manifestáciu. Ja som sa jej nezúčastnil, pršalo vtedy a možno som sa aj trošku bál. Bol som študent v tom čase. Ale videl som to v televízii. Bolo to možno toľko ľudí, ako tu stojí. A tam tiež neboli tie nenávistné heslá a plagáty komunisti do basy a tak ďalej. Boli tam slušní, modliaci sa ľudia so sviečkami a utrúžili poriadnu nakladačku od mocenských zložiek bývalého režimu. A netrvalo dlho a všetko je inač. A ja pevne verím, že nepotrvá dlho. A veľmoci sa dohodnú na tom novom rozdelení sveta a s našou pomocou všetko bude ináč. Vytrvajme. Ďakujem pekne. Milí Slováci a Slovenky, ďakujem organizátorom za pozvanie. Na začiatku minulého roku som sa stretol s istým poslancom z KDH a opýtal som sa ho, koľko podľa vás zahynulo ukrajinských vojakov na ukrajinskom fronte? Viete, čo mi povedal? Pred rokom. 30-40 tisíc. Ale Rusov zahynulo vraj viac. Vtedy analytici aj zo zahraničia hovorili, že tých obetí mohlo byť okolo 400 až 500 000. To bolo pred rokom. Na moju druhú otázku, že keby sa vaši dvaja bratia bili, dali by ste mi zbrane? Na túto otázku už ani neodpovedal. Takýchto máme politikov v našom parlamente. My sme sa zišli, pretože chceme mier. Na prvom mieste mier v Slovensku, ale aj mier v Ukrajine a mier aj v Rusku. Ale ako chceme byť nositeľmi mieru, keď v srdciach panuje nenávisť? Nie na tomto námestí, na iných námestiach. Z Evanjelia vieme veľmi dobre, že každý, kto nenávidí, je vrah. Tvrdé slova, ale pravdivé. Nechcem, aby toto zhromaždenie bolo miestom, kde sa rozducháva nenávisť voči našim názorovým oponentom. Nesúhlasíme s progresívnymi politikmi, ktorí podporujú 72 pohlaví, ktorí si myslia, že človek si sám môže zmeniť pohlavie, ktorí si myslia, že človek si sám určuje, čo je dobré a zlé podľa toho, čo sa mu páči a čo mu chutí. Nesúhlasíme s týmito progresívnymi politikmi, ale to neznamená, že ich budeme nenávidieť. Naopak, my sa potrebujeme aj za nich pomodliť. Aj za tých pomilených KDH-kov. Zišli sme sa tu preto, že chceme mier. Ale mier nepriletí ako holubica. Mier sa dostaví, keď sa v spoločnosti bude realizovať spravodlivosť. Pretože mier, pokoj, to je ovocím spravodlivosti. A spravodlivosť bez pravdy a úcty sa zmení na tyraniu a diktatúru. A chceme, aby v našej spoločnosti bol pokoj a mier, potrebujeme sa angažovať o spravodlivosť.
A viete, aký je rozdiel medzi progresívcami a nami? S nami je Boh. Je Boh s nami, kto proti nám. Ďakujem. Každý z nás má ten svoj rodný kraj, rodnú dedinku, mesto, kde sme voľakedy ako malí šantili a behali sme po krásnych, rozkvitnutých lúkach. Áno, každý z nás má ten svoj rodný kraj. A viete, keď sa aj niekedy roztrúsime do sveta, je úžasné a správne vrátiť sa domov, objať si ešte svoju mať, stisnúť mozoľ na tú ruku otca a zvítať sa so susedom, bratom, sestrou. Chráňme si naše Slovensko. Kde nad Bralom smelšie krúži oroták, kde sú modravejšie rána v údolí, kde ťa taký sviež Vánok povlaží, keď si výjdeš do polí. Kde sú kvety s väčšou láskou sadené, kde sa voňavejší chlieb urodí nám, len tam, kde svoj domov má.